Čaute ľudia, vítajte u môjho dnešného videa. V dnešnom videu vám ukážem, ako som si kúpil streamerský mikrofón. Áno, budem streamovať. Hej, budú streamy aj. A môžete sa tešiť na budúci mesiac na video, kde budem hrať Brawl Stars. Minecraft si musím ešte kúpiť, ešte nemám kúpený, lebo mi zmazali účet, takže si musím ešte raz kúpiť. Pozorný telefón. A ešte budem hrať Roblox. Viem, že niektorí nemáte radi Brawl Stars, ale ja to mám celkom rád tú hru, ale hrajú tam väčšinou takí slabší hráči, ale to nevadí. Ideme si rozbaliť. Keď ho budeme rozbalení, vám ho ukážem. Takže už ho mám trošku rozbalený. Tu sú dve krabice, to mali byť. Nejaký papierík. Ježišmaria. Keď sa tam nedá vybrať. Nie, nerobte si so mňa srandu. A už to ide. Dosť bol drahý, takže by mal byť veľmi dobrý. Mal by byť dobrý. Jedno hodnotenie 5 z 5. Tam hovoril pán predáca. Prvýkrát mám takýto mikrofón, ktorý budem konečne streamovať. Tu je ten mikrofón. Tu je na USB. To bude dobrý mikrofón, kámo. Teším sa riadne. Ešte v živote som nemal takúto radosť, ani z Vianoc. Vianočné darčekov boli slabé. Neboli slabé, ale v živote som takúto radosť nemal ešte. V živote a ničoho ešte. Až takú veľmi bombovú. Oh my gosh. Toto bude, to je ten stojanček. Čo tam bol k tomu. Takýto je stojanček. Oh my gosh. To sú gumičky, takže on by to tak. Aha, no. Počkaj, jak to by to malo vyzerať? Aha, to má byť takto. Toto by to malo byť. Dobre, potom to bude, ukážem. Tu mám takýto na toto tu, kde aby sa to ten zvuk tak bol iný, lepší, asi neviem. To je také mekučké, totálne. Vlastne je to mekučké, neviem, to má byť mekučké. Takže máme tu takýto, ešte v tomto tu vrecušku bola takýto gumička a takýto kovový, neviem. Vyzerá to jak dlhá šrúbka kovová. Neviem, jak sa to presnejšie volá. Oh my gosh. To bude takto. Sa teším na to veľmi. Veľmi sa teším na toto. To je ten samotný mikrofón. Tak vám ukážem, ako to bude mať zostavané všetko. Takže už to mám, dosť som sa s tým babrala, už som to na to nemal normálne nervy. Bo to som skoro robil 20 minút, som sa s tým babrala, aby to bolo dobré. Takže budú kvalitnejšie videá, budú lepšie so lepším zvukom, čo sa hovorím. Sa teším veľmi, jak to bude, takže môžem sa tešiť. A objednal som si Pokecov merch. Pokec je taký, že môj druhý najobľúbenejší youtuber, lebo prvý najobľúbenejší youtuber môj je Moon. Áno, je Studio TV a druhý je Pokec. Takže objednal som si konečne Pokecov merch, že bude ďalšie video unboxing Pokecovho merchu. Sa veľmi teším a ešte som si objednal v shopu Fizzy Drink Coco, Lychee a Boriskov plagát. A ja som si až potom uvedomil, že ja som si omylom kúpil Boriskov plagát a nie Humiho, takže smutné. Nevadí. Takže máme tu takýto krásny mikrofón na streamovanie, kde môžem hovoriť. Bude lepšie a ešte budem točiť video, kde budem mojim kamarátom, no s mojim kvázi kolegom, môj crew, tak mám nazvať. Budeme mať spoločný kanál, ešte nemáme ho, ale budeme ho mať.
septembri už mal by výjsť nový kanál so mnou a s mojim kamarátom Adamkom. Teda Adamom, keď to tak nazvať. Takže sa veľmi teším, budeme mať reakčný kanál s ním a ja budem mať ešte aj svoj reakčný kanál, kde budem aj ja reagovať, len bez neho, na videá. Teším a bude ešte, som povedal, to bude unboxing tohto a tohto, to bude ako jedno video, inom celku, alebo 2 videá, už neviem. A ďalšie video budeme robiť, to bude asi v lete, my sme to mali plánovať, budeme robiť sociálny experiment, kde vlastne dáme nejakú vec pred nich, nejakú úplne drahú, a či to ľudia ukradnú, alebo tam dáme peniaze a či to ľudia zoberú. Takže som fakt zvedavý. Nekopírujem Pokeca. Áno, aj Pokec má také video, kde dal akože telefón. Nekopírujem Pokeca. Je to, ja som to, no oni to vymysleli, tí youtuberi skôršie, ale ja to chcem tiež natočiť, lebo chcem. A nie je to copyright. Ani neviem, ani nekopírujem, ani. Takže to nebudem kopírovať ani náhodou. Takže máme tento mikrofón od značky GX Trush. Nie je to žiadna platená spolupráca, takže tam nechoďte, keď to nie je moja platená spolupráca. Môžete, ale nie je to platená spolupráca. Napája sa to vlastne do USBčka, takže musím si zohnať počítač, lebo môj počítač, monitor starý, sa mi pokazil. Hej, nemám ho, pokazil sa mi, ale nechápem, ja som ho mal už